Čiže rusko-americká dohoda môže byť nejakým odrazovým mostíkom. Tu nám naozaj ako keby išlo o to skôr, na koho prehodiť toho čierneho Petra, že nechce mier. Ale ja si nemyslím, že ten záujem Kremla a Putina je úprimný. Keď proste nášho suseda denne bombardujú, tak akože nazvať toho, kto ich bombarduje, morálnym víťazom vôbec čohokoľvek, je šialené. Vítajte pri ďalšom interviu pre portál Téma 21. Témou posledných dní a špecificky tohto víkendu a konkrétne od piatku 22. novembra je americko-ruský návrh mierovej dohody pre Ukrajinu. My sa na túto tému budeme dnes rozprávať s naším hosťom, bývalým ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí a zároveň analytikom Globseku, pánom Miroslavom Vlachovským. Keďže si s pánom Vlachovským tykáme, tak poznáme sa zo pár rokov v rámci našich profesionálnych aktivít. Tykať si budeme aj dnes. Miro, vitaj v štúdiu Témy 21. Ďakujem za pozvanie. Skúsme sa preniesť v čase do minulosti. Predstavme si, že je rok 1938, že je september 1938. V Mníchove prebieha dôležitá konferencia. A občania Čiech a Slovenska čakajú na jej výsledok. My ten výsledok dnes poznáme. Vlastne bol jednou zo zámienok začiatku druhej svetovej vojny. Vráťme sa do súčasnosti. Je rok 2025, sme občanmi Ukrajiny a Ukrajina čaká, ako dopadnú mierové rokovania o 4 roky, takmer 4 roky trvajúcej vojne, v ktorej sa Ukrajina statočne bráni a odoláva jej. Čo by sme mali jednak ako občania Čiech a Slovenska, čomu by sme mali rozumieť, alebo majúc túto historickú skúsenosť, ako by sme mali rozumieť Ukrajincom a ako sa oni cítia v tejto situácii? Isté paralely sa tam dajú nájsť, hlavne tá paralela o nás bez nás. A o nás bez nás je niečo, čo je krajne nebezpečné, pretože to nikdy nemá potom charakter trvalého mieru. Naopak to toho agresora povzbudzuje ďalej. Tá paralela v niečom platí, v niečom nie, samozrejme, pretože ten rok 1938 bol pred vojnou, tu už máme 4 roky za sebou vojny. To si treba povedať a podľa toho, ako sa to ráta, tak sa to dá narátať na 11 rokov, pretože v skutočnosti ruská agresia voči Ukrajine nezačala vo februári 2022, ale v 2014. A to si treba uvedomovať, že vlastne k anexii Krymu a k bojom v Luhansku, Donecku prišlo v roku 2014. Čiže pre Ukrajincov je to bohužiaľ niečo, s čím permanentne žijú 11 rokov, čo však dostalo podobu v plnoškálovej pokusu o plnoškálovú inváziu vo februári 2022. Je jasné, že ak by malo to viesť k trvalému mieru, tak samozrejme to nemôže byť bez Ukrajiny a bez Ukrajincov, ale nemôže to byť ani bez Európy a bez Európanov. Čiže rusko-americká dohoda môže byť nejakým odrazovým mostíkom alebo bodom, z ktorého sa dá k niečomu dôjsť, ale tá podoba musí byť samozrejme, to nemôže byť len predložené Ukrajincom a Európanom. Myslím si, že ak sa naozaj ideme tváriť, že ide o trvalý mier, tak to musí mať podobu trošku iného zaangažovania Ukrajiny a trošku iného zaangažovania Európy. Prvnež začneme, alebo si preberieme to, ako tú dohodu vnímajú rôzni hráči. Povedzme si o tej dohode samotnej, také základné fakty. Čo je pre teba v tej dohode to najviac vyrušujúce a hovoríme o nejakých konkrétnych... My teda vieme, že tá dohoda má 28 bodov, to je podstatné, ale poďme ju trošku rozobrať, čo pre teba v tej dohode je najviac vyrušujúce, čo by, ak by sa, povedzme, táto dohoda nejak aplikovala, by najviac bránilo mieru a naopak možno sú tam body,
ktoré by tomu mieru mohli prispieť. Skúsme sa na to pozrieť. Dobre, toto je problém tých dohôd, že sú tam body, ktoré sú priateľnejšie pre jednu stranu, sú tam body priateľnejšie možno pre druhú stranu, ale ako celok tá dohoda v tejto podobe má podľa mňa pre Ukrajinu devastačný charakter v tom zmysle, že síce hovorí v prvom paragrafe, že potvrdzuje ukrajinskú suverenitu, ale zároveň hovorí, ktoré všetky časti jej budú odobraté na základe tej dohody. Vrátane tých častí území, ktoré dneska ovláda Ukrajina. Hej? To je tam, čo ma vyrušuje jeden bod. Druhý, že vlastne ideme limitovať, alebo podľa tej dohody sa ide limitovať počet ozbrojených síl Ukrajiny a Ukrajina touto dohodou stráca vlastne suverenitu v tom rozhodovať o svojej vlastnej bezpečnosti. To je takisto podľa mňa niečo, čo nemôže byť akceptovateľné pre suverénnu krajinu. Dneska je jasné, že nejakým spôsobom sa budeme musieť pohnúť z miesta, ale táto dohoda vykazuje všetky parametre toho, že bola vo veľkej miere draftovaná, alebo teda jej rukopis nesie veľmi silné charakteristiky proste toho, že bola napísaná v Kremli. Hej? Že veľké časti tej dohody vyslovene nadbiehajú ruskej strane. No a potom sú tam také zaujímavé paragrafy, samozrejme, že bude mierová rada, ktorej bude predsedať americký prezident Donald Trump. No toto si tiež akože nie úplne viem predstaviť, ako bude akceptovateľné pre Ruskú federáciu, ale dobre, verím tomu, že to tam je dané práve preto, aby americký prezident mal pocit, že on tam má adekvátnu úlohu. Plus sú tam zaujímavé paragrafy o tom, ako budú využívané tie fondy zo zmrazených ruských aktív a koľko percent z toho vlastne by malo pristať u Američanov. Je v tej zmluve niečo, čo naopak ťa nejak uspokojuje, že na tom by sa dalo stavať nejaký udržateľný mier na Ukrajine? Ale tak isté, že sú tam veci, ktoré sa týkajú ekonomickej pomoci Ukrajine a jej vlastne nejakej rekonštrukcie po ukončení bojov a po podpísaní mierovej dohody. Však iste musí tam byť niečo aj takéhoto charakteru, ale celkovo si myslím, že zase nejako zásadne sme sa od Aliašky nepohli a prepáč, ale môj pocit z toho, ja vždy, keď toto vyjde na povrch, akože máme nový návrh dohody a prišli sme s novým riešením, ktoré tentokrát určite bude uspokojivé, tak ako dám si niekoľkodňovú pauzu, kým sa tie fakty pozbierajú a kým sa tá pena dní tak trošku ukludní. No a potom porovnávam s tým, čo bolo predtým. A môj pocit je taký, že tu naozaj ako keby išlo o to skôr, na koho prehodiť toho čierneho Petra, že nechce mier. Hej? Na koho vlastne sa má vyvíjať tlak. A iste, že je pre Donalda Trumpa oveľa jednoduchšie vyvíjať tlak na Ukrajinu, než vyvíjať tlak na Kremeľ. Takže čo, máme to brať ako nejaký balónik, ktorý má nejakú podobu takého testovania, ktorá strana ako zareaguje a to nejaké skutočné mierové rokovanie nás ešte len čaká, alebo nejaká mierová dohoda? Ja som videl včera jedno interview so samotným prezidentom Trumpom, kde sa ho pýtali, že či je to finálna podoba. On povedal, že nie je to finálna podoba, že vie predložiť ešte niečo iné. V podstate je to draft. Čiže nie je to ten moment, ktorý zase niektorí naši susedia, konkrétne teda Viktor Orbán hovorí, že musíte to prijať, takto to je a jediná šanca na mier. No nie je to jediná šanca na mier a mier trvalý bude vtedy, keď proste nájdu v tom
riešenie obidve strany. A bohužiaľ z tej špeciálnej vojnovej operácie, ktorú pôvodne ohlasoval Vladimír Putin, sa nám stala 4 roky opotrebovávacia vojna. A v tej opotrebovávacej vojne samozrejme, že ten menší trpí viacej. Hej? Ten napadnutý trpí viacej vzhľadom aj na svoju veľkosť, aj vzhľadom na svoje zdroje. Je isté, že Ukrajina pomoc európskych štátov a západných štátov potrebuje preto, aby sa dokázala tej agresii ďalej účinne brániť. No dobre, tak poďme na tých jednotlivých kľúčových hráčov a tým prvým a tým najdôležitejším je Ukrajina. Vlastne ty si to už aj nejakým spôsobom pomenoval, že asi ako sa Ukrajina v tomto môže cítiť a ako reaguje, ale prezident Zelenský dal najavo, že teda on rokovať bude. Tak je to aj súčasť takého akoby štábnej kultúry, že asi ani nič iné neostáva, on rokovať musí. Zároveň sa zmieta Ukrajina v pomerne veľkom korupčnom škandáli, kde aj samotný prezident je do toho nejakým spôsobom vtiahnutý a veľká časť jeho administratívy. Takže aj to načasovanie je také trošku ako pre Ukrajinu nie veľmi šťastné, ale čo teraz v podstate Ukrajina môže robiť? Ako na tento návrh má reagovať? A vôbec ako má postupovať aj na samotnom boisku, lebo vlastne vojna stále pretrváva, veď správy z posledných dní sú, že Rusko ďalej ostreľuje. A to isté aj Ukrajina, teda útočí na niektoré ciele aj v samotnom Rusku. Rusko nielen, že stále ostreľuje, Rusko ostreľuje stále ďalej a ďalej. Hej. Už Rusko nenapadá frontovú líniu ani niečo, čo je na východnej Ukrajine. Rusko zdá sa, že cieľene raketovými útokmi útočí na Lviv, Tarnipol, proste na západnú Ukrajinu a na civilistov. Akože to treba úplne pomenovať jasne, že tam dôvodom týchto útokov je ničenie energetickej infraštruktúry, ale ten hlavný je zastrašovanie a vlastne doslova akože vyvolávanie atmosféry, strachu a nekončiacej vojny a že to bude stáť ešte viacej a tak ďalej. Takú bezvýchodiskovú ako keby vyvolávali stále väčší tlak na to, aby sa Ukrajina zlomila. Hej? A však tomu sa dostaneme, možno aké sú reakcie na ruskej strane. Si sa pýtal na to, že čo v tejto situácii, a naozaj tá situácia je zložitá, pretože ten korupčný škandál zasiahol veľmi výrazne nielen vo vnútri Ukrajiny, ale samozrejme, že to poškodilo aj povesť Zelenského administratívy voči vonkajšiemu svetu. Hoci musím povedať, že vzhľadom na to, čo sa tam dialo, ten zvolil jediný možný postup, to znamená, že povedal naplno, že korupčný škandál existuje, nesnažili sa to zatutlávať, hej. Čože je postup, ktorý by sme v mierových časoch všetci privítali, keby sa dial aj v krajinách iných, ktoré majú problémy s korupciou a s korupčnými škandálmi. Hej? Taký ten postup má byť. Ale samozrejme, že Ukrajinu to výrazne poškodilo. Hlavne preto, že je tu únava materiálu a únava ľudí, tak na Ukrajine, ako aj v štátoch, ktoré sú do tohto konfliktu nepriamo zapojené a ktoré sa snažia Ukrajine pomáhať, ako sa dá. Čo Rusko? Ty si to povedal v tom úvode, že teda je tu vysoké podozrenie, že ten text vznikal pravdepodobne, ak nie v spolupráci, tak možno práve niekde v útrobách proste tej administratívy v Moskve. Ale samotné Rusko oficiálne nereagovalo úplne jednoznačne, že ten plán prijíma. Formulácia bola v tom duchu, že je to dobrý základ pre nejaké mierové rokovania. Čo vlastne Rusko v tejto chvíli, aká stratégia sa rysuje tam na ich strane? Ja si tu možno dovolím povedať niečo, čo niektorých možno aj vydraždí, ale ja si nemyslím, že ten záujem Kremla a Putina je úprimný. A ja si myslím, tak ako som si myslel pred Aliaškou, že je to hlavne oddiaľovacia taktika, lebo zatiaľ im to vyhovuje. Oni pomalými krokmi proste dobývajú stále viac a viac.
Argument na druhej strane potom je ten, že urobme tú dohodu mierovú teraz, pretože každá ďalšia bude pre Ukrajinu nevýhodnejšia. Ja tu kryštálovú guľu nemám, ale proste v týchto úvahách sa potom neodzrkadľuje to, že takáto hanebná dohoda v tom zmysle, že by to išlo vyslovene po ruke Rusom, by znamenala takú morálny zlom v tej Ukrajine. Proste otázka, na čo sme sa 4 roky snažili a tak ďalej. Tie obete materiálne. Tak ako už sme spomínali na začiatku Mníchov, no Mníchov sa strašným spôsobom prejavil potom v československej psyche, keď to tak môžem povedať, v ďalších rokoch až 10 ročiach. Veľmi to poškodilo proste konanie Československa. Tak aj tuto by som sa bál toho, ale najviac naozaj si myslím, že uvidíme, aká bude skutočná reakcia ruskej strany. Že najviac tam ide o to proste označiť Zelenského a Ukrajinu za tú stranu, ktorá nechce mier. A je tu skupina ľudí, ktorí neustále opakujú nejakú tézu o warmongers, čiže ľuďoch, ktorí chcú pokračovanie vojny a paradoxne na čelo tohto dávajú samotného prezidenta Zelenského, ktorý len 4 roky bráni Ukrajinu a robí to, čím sa zaviazal v prísahe prezidenta. Hej? A čo Spojené štáty americké? Zdá sa, že vôbec ako vznik tej dohody, tie okolnosti, za ktorých aj to vzniklo, alebo ako bol aj prezentovaný, je taký prazvláštny. Viacerí ľudia aj zo samotnej vládnej administratívy dali najavo, že ten návrh nevideli. A navyše teraz sa ukazuje veľmi silná kritika z radov samotných republikánov. Vplyvní republikáni ako Mitch McConnell alebo senátor Roger Wicker veľmi tvrdo kritizujú tento návrh. A dokonca sa teda aj samotný Marco Rubio, kde si v jednom telefonáte alebo prezentácii online pre senátorov preriekol, že ten návrh vlastne prišiel z Moskvy a vlastne bol ako keby Washingtonom len pretlačený. A začína sa tu preklápať do kvázi skôr takej aféry na americkej pôde. O čom toto svedčí? Čo tým vlastne Trump chcel dosiahnuť a kde môže naraziť v týchto jeho iniciatívach? Ja si myslím, že prezident Trump sa snaží posunúť tú loptičku ďalej, že sa snaží o to, aby nevyzeral ako ten, ktorý zlyhal pri dosahovaní mieru na Ukrajine, alebo ako ten, ktorý už nad tým mávol rukou. Hej? Čiže preto nový návrh dohody, len ten nový návrh je v podstate v mnohom starý návrh. Je to len také oprášené. A samozrejme, že problém toho je, že nebol široko konzultovaný a asi tí, ktorí s ním prišli, aj vedeli, prečo nie. Nebol široko konzultovaný v americkej administratíve. V podstate tak, ako je tých 28 bodov sformulovaných, ja si naozaj myslím, že vo veľkej miere to bolo dielo vyjednávača Witkoffa spolu s ruským vyjednávačom Kirillom. Takže to je asi to. No a dneska v Amerike rozumiem tým republikánom, ktorí vidia v tomto problém, pretože tak, ako je to sformulované, to nie je cesta k trvalému mieru na Ukrajine, lebo vlastne, keby sa táto dohoda prijala, podľa môjho názoru by umožnila Rusku v podstate o pár rokov prísť s novou agresiou. Nie je to v podstate epizme. Nie je to aj akýsi prelomový bod, keď hovoríme o tej americkej scéne, kedy tí republikáni naberajú odvahu začať kritizovať alebo konfrontovať aj vlastného prezidenta? A nemusí to byť jediná téma. My vieme, že aj prezident Trump má isté problémy, Epsteinové zoznamy a tak ďalej. Není toto nejaký taký turning point?
Je to tak, ako to hovoríš, plus akože popularita alebo approval rate, ako sa hovorí, prezidenta Trumpa momentálne je niekde okolo 38%, čiže na to, že kde sa nachádza, v ktorej časti svojej druhej administratívy, je to naozaj veľmi nízke. A je to výsledkom viacerých faktorov, ale jedným z nich určite je aj aféra s Epsteinom a komunikáciou s Epsteinom a s Epsteinovými fajlami. Takže áno, nie je v dobrej pozícii a samozrejme časť republikánskej strany si to uvedomuje. A boli senátori, počnúť s Lindsey Grahamom, ktorý hovoril, že pokiaľ ide o Ukrajinu, tak oni majú pevné pozície, za ktoré nechcú ísť. No. Ale ten sa zatiaľ nevyjadril. Tiež je to také trošku paradoxné, že samotný Lindsey Graham, ktorý patrí medzi takých jastrabov, sa k tejto téme zatiaľ nevyjadril. Ale poďme do Európy. Lebo možno nie je dobré sa vždy hneď vyjadriť pod návalom emócií. A tá dnešná politika je strašne proste nabitá emóciami a nesmierne rýchla. A to nech sa na mňa nikto nehnevá, ale to mierové rokovania nepotrebujú. Tie naopak potrebujú chladnú hlavu, vyjednávania, analýzy, prístup negociátorov, ktorí veľmi dobre poznajú tú druhú stranu. Tam si myslím, že tkvie aj časť problému, že pán Witkov je proste úspešný developer a obchodník s realitami, ale nie je to diplomat a nie je to dlhoročný vyjednávač, kdežto na tej druhej strane, na tej ruskej strane sú ľudia, ktorí majú skúsenosti s dlhoročným vyjednávaním. Poďme do Európy. Vojna sa odohráva na európskom kontinente a tá hlavná zodpovednosť je na Európe. To, ako zareaguje a akú pozíciu zaujme. A ako sa ti zdá reakcia európskych lídrov? Vieme o iniciatíve nemeckého kancelára Merza, hneď v piatok mal dôležité telefonáty so spojencami. A hovorí sa, ale bolo to už publikované, že Európania teda majú pripravený iný návrh mierový. Je tá reakcia primeraná? Je vôbec Európa pripravená na plán B bez Spojených štátov amerických? Dá sa vôbec nejakým spôsobom seriózne vstúpiť do hry a ovplyvniť vývoj na Ukrajine a zastaviť boje s nejakou perspektívou teda nejakého mieru bez Spojených štátov pri dnešných lídroch v Európe? To nie je len otázka dnešných lídrov. To nie je úplne fér to zvalovať na dnešných lídrov, pretože Európa posledných 10 ročí bola vybudovaná na silnom spojenectve so Spojenými štátmi. Bola vybudovaná na tom, že Spojené štáty držia, tak povediac, bezpečnostnú ochrannú ruku nad Európou. A z pohľadu Donalda Trumpa sa tento model vyčerpáva, ale zase treba povedať, že aj predchádzajúce americké administratívy hovorili o tom, že Európa by mala prevziať väčšiu časť zodpovednosti za svoju vlastnú bezpečnosť. Čiže tam sú štruktúrálne nastavenia. To sa netýka iba aktuálnych lídrov. To nie je len nedostatok vôle Macronov, Mercov a tak ďalej. Ako treba si povedať, že jednoducho Európa dobieha vec, na ktorú nebola pripravená. Však hovoríme o tom v podstate od začiatku ruskej agresie na Ukrajine, že musíme tú európsku bezpečnosť vystavať na novom modeli, musíme mať väčšie svoje vlastné zdroje, musíme sa väčšmi pripraviť na to, že niektoré veci, tak povediať, ostanú na Európe, len tam ešte nie sme. Okay. Rozumiem, ale môžeme byť ako súčasť teda Európy, Európskej únie na to spokojní s tým, ako reagujeme v rámci kolektívnej obrany. Môžeme sa cítiť bezpečnejšie a napríklad samotná Ukrajina, vidiac reakcie členov NATO, má vôbec dnes záujem ešte vstúpiť do NATO? Nehovorím o tom ako nominálnej chuti, ale vidiac tú reakciu, veď je to také, že ako chvíľu niečo slúbime, tá pomoc príde neskôr, alebo nepríde žiadna, alebo iba nejaká taká okresaná. Je tu viac slov ako skutkov. Áno, ten svet
deklarácií a svet odhodlaní je jedna vec a druhá vec je realita na fronte a samotná reálna pripravenosť Európy a hovorím otvorene, že jednoducho bez Spojených štátov sa niektoré veci zatiaľ nevieme robiť. Akože tam sú kľúčové spôsobilosti, ktoré dneska Ukrajina potrebuje a ktoré majú Spojené štáty a nemá Európa. V oblasti spravodajstva, v oblasti niektorých obranných systémov, zbrojných systémov. Je to jednoducho tak. Ale keď je Európa postavená pred takú otázku, že či v podstate dokáže zabrániť ruskej rozpínavosti sama, no tak ako tá odpoveď bude musieť byť áno. Lebo inak tú rozpínavosť nezastavíme. Hej? My sa musíme skonsolidovať, my sa musíme vyzbrojiť a my musíme prezentovať väčšie odhodlanie v tomto celom. Z tohto hľadiska, ako tá reakcia európskych lídrov bola taká, že poďme korigovať ten navrhnutý plán a respektíve podľa mňa úplne najlepšie riešenie je, a mnohí k tomu vyzývajú, aby Európa, že keď odmietate tento plán, tak príďte s vlastným. No tak treba prísť s vlastným. Poďme domov. Česko a Slovensko nejakým spôsobom reaguje. Tie reakcie sú pomerne odlišné, poviem to tak diplomatickým slovníkom. Ako hodnotíš ty reakciu Slovenska práve na túto poslednú iniciatívu a Českej republiky? A v čom podľa teba, alebo čo ťa tam vyrušuje a v čom by sme mali reagovať inak v záujme našej bezpečnosti a budúcnosti? Ja som, priznám sa, šokovaný reakciou slovenských vládnych predstaviteľov, či už je to štátny tajomník Melicher, ktorý povedal, že bolo by najlepšie, keby Rusko ovládlo celú Ukrajinu a Ukrajina bola v hraniciach. Myslel to vôbec vážne? To sú ja neviem, ja tomu človeku do hlavy nevidím. Podľa mňa to bol len taký balónik, alebo proste nemal ani premyslené, čo hovorí, alebo naopak to mal premyslené a vypustil to ako balónik. Neviem. Koniec koncov ešte viacej ma zarazila reakcia predsedu vlády Roberta Fica, ktorý v podstate hovoril na svojej ostatnej tlačovke o tom, že ak tento plán bude implementovaný a nechal odsúhlasiť vlastne slovenskú vládu, že súhlasí s týmito 28 bodmi a ja si myslím, že to je absolútne predčasné a nevidím na to dôvod. Ale to, čo tam povedal a čo bolo úplne že dých vyrážajúce, keď povedal, že to bude predstavovať víťazstvo Ruska a morálnu satisfakciu alebo morálne víťazstvo Ruska, tak to musím povedať, že to bolo za hranicou úplne že všetkého. Keď proste nášho suseda denne bombardujú, tak akože nazvať toho, kto ich bombarduje, morálnym víťazom vôbec čohokoľvek je šialené. Hej? Z tohto hľadiska akože to proste je absurdné, aký postoj má premiér krajiny k susednej krajine a k jej obyvateľom a k civilnému obyvateľstvu, ktoré najviac trpí. A zároveň ma šokuje to, ako nehovoríme na Slovensku z pozície vládnych činiteľov o tom, aké to má ďalekosiahle dôsledky pre európsku bezpečnosť, keby Rusko odišlo z tejto vojny nie ako morálny víťaz, lebo to byť nikdy nemôže, ale ako ten, koho ciele sa naplnili. No však ako to je dramatické ohrozenie európskej bezpečnosti a my sa budeme musieť tým pádom pripravovať na to, že tá ruská agresia môže pokračovať ďalej. A sú kruhy v Rusku, ktoré sa tým absolútne netajá. Stačí naozaj pozerať ruské televízne kanály, sledovať podrobne vyjadrenia iných ruských predstaviteľov. Dobre, Putin si v tomto bode dáva možno viacej pozor, alebo nehovorí to tak povedať naplno, že sú tam záujmy expandovať ďalej ruské impérium, ale sú ľudia, ktorí sú mu veľmi blízko a ktorí sa tým vôbec netajú. Reakcia Českej republiky, tá
Česká republika je akože čo je reakcia Českej republiky? Česká republika momentálne je v prechodnej fáze medzi jednou vládou a druhou vládou. Prebehli tu voľby, vzniká tu nová vládna koalícia a zároveň ešte doznieva vláda Petra Fialu. Ešte stále má mandát, ešte nebola vytvorená nová vláda na základe nových pomerov. No tak ako poviem... Takže je to v tej línii ako... Poviem to tak, že reakcia môjho bývalého kolegu Jana Lipavského ma vôbec neprekvapila. Povedal by som, že ja osobne by som to podpísal od A po Z, pretože naozaj to prezentuje pozície nielen záujmov Českej republiky, ale širšieho európskeho priestoru. Ale aj v Českej republike máš už dneska predstaviteľov, ktorí povedal by som, spievajú inú pesničku. Hej? Predseda poslaneckej snemovne, pán Okamura. Ja ďakujem nášmu hosťovi, že prišiel do štúdia Témy 21. My sa pochopiteľne téme budeme venovať ďalej a veľmi pozorne. Sledujte nás na našom YouTubeovom kanáli, na našej web stránke a na sociálnych sieťach. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.